Veríte na zázraky? Odkedy si po mňa poslal, áno. Zrazu mi všetci z detského chýbajú. A vy ste jediná, s ktorou som sa ešte nerozprával. Čo ten zázrak? Bol som už na druhej strane a som späť. A prvýkrát mám pocit, že nie kvôli mame, ale kvôli Jenny. Jej hlas ma privolal. To ťa zasiahlo? Jasné. Čo keď sa na budúce nepreberiem? Budem zodpovedný za mamine a jej nešťastie? Nie. To všetko? Nebudeš zodpovedný za nikoho nešťastie. Bojuješ o svoj život, ako vládzeš. A ľudia, čo ťa majú radi, sú vďační za každú chvíľu s tebou. Teraz ľutujem, že som s vami netravil viac času. Rád som vás videl. A keby som ti chýbala, vieš, čo máš robiť. Ďakujem, že ste ma hore počuli a vypočuli. Ďakujem, že Oliver našiel spôsob, ako mi dať vedieť, čo s ním je. Ďakujem, že mu je už lepšie a ďakujem za svoje najkamošky a za rodinu, ktorá vždy pri mne stojí. Mojmu katapultu sa vracia sila. Viem, že poletím vysoko. Najvyššie, ako sa dá.